Takže pekný večer vám prajem, vítajte na dnešnej diskusii Večeri s filozofiou. Našou témou bude aká implicitná antropológia, s počiatnutím implicitná antropológia, stojí v pozadí školských reforiem, alebo aký človek stojí na konci vzdelávacieho procesu. A teda predstavím mojich hostí, diskutujúcich. A dnes tu máme pána profesora Porúbského, ktorý pôsobil na pedagogickej fakulte tu na Univerzite v Banskej Bystrici, venoval sa študijnému odboru predškolská a elementárna pedagogika a je odborníkom v oblasti pedagogických a kurikulárnych procesov, školských reforiem a predprimárneho a primárneho vzdelávania. A v súčasnosti chodí po Slovensku, informuje a robí osvetu o súčasne prebiehajúcej kurikulárnej reforme na Slovensku. Takže viečne vítame. A spolu s nami je tu aj moja kolegyňa, pani doktorka Kováčová, ktorá pôsobí ako vedúca katedry u nás na Filozofickej fakulte a ako zaznie počas dnešnej diskusie aj spolu teda so mnou, ktorý som jej kolega, sa venujeme jednému medzinárodnému projektu, ktorý vlastne túto implicitnú antropológiu skúma, ktorý vám predstavíme, takže tiež vítame. Ja som teda Jakub Betinský a hneď začnem s prvou otázkou na vás, pán profesor, že my sme sa pred chvíľkou bavili, že ak by ste nám mohli priblížiť, ako sa vlastne od toho 89. uvidíme podľa času, možno aj predtým od toho 70. uvidíme, až k tomu Bismarckovi, ako vlastne v tomto našom regióne prebieha tá reforma tých vzdelávacích systémov, aké boli nejaké doterajšie úspechy, pokusy, kde vlastne ako sme. Ale možno ešte predtým, že čo to vlastne znamená to kurikulum. To je také zvláštne slovo, neviem, či sa niekde, že prečo vlastne hovorím o kurikulárnej, ako to k nám prišlo, tak s týmto by sme to mohli vykopnúť. Dobre, takže kurikulum. Poďme s tým, že čo sa vlastne baví. Pred 1989 rokom sa tento termín v našich podmienkach nepoužíval. Ak sme chceli povedať, že sa chceme zamerať na obsah učiva, tak sme používali termín, že učebné osnovy. Čiže vypísané, čo sa má v škole odučiť. No, vo svete bežne sa kurikulum používalo a keď sa začali k nám dostávať zahraničné publikácie, autori, rôzni proste ľudia, ktorí sa šírili tú osvetu toho kurikula, tak sa začal ten termín používať aj u nás. A v počiatku sa akoby zamienial za tie učebné osnovy. No ale keď sa začalo odhalovať, že kurikulum vlastne pochádza z toho latinského curere, čiže bežať, tak vlastne sme prikázali postupne na to, že keď hovoríme o kurikule, tak vlastne hovoríme o tom, že aký je beh školy. Čo všetko sa v škole deje, toho sa týka ten názov, že kurikulum. Čiže keď my hovoríme o kurikulárnej zmene alebo kurikulárnej reforme, tak hovoríme o tom, že chceme zreformovať, čiže uviesť do správnej formy to, čo sa v školách deje, aby zodpovedalo nejakým konkrétnym požiadavkám. Čiže vlastne veľmi dobre vyššie, že nehovoríme iba o tom, že čo sa tam učí, o obsahu informácií a vedomostiach, ale o celkovom vlastne, že chodí školy. Čo sa učí, ako sa to učí, prečo sa to učí a za akých podmienok sa to učí a kto do toho procesu vlastne vstupuje. Čiže to je kurikulum. No a teraz tým reformám. Dobre, nepôjdeme naspäť ani k Bismarckovi, ani k Márii Terézii, a treba povedať jednu veľmi dôležitú vec, že posledná tzv. Systémová reforma, to znamená, že reforma, ktorá sa dotkla školstva ako celku, v bývalom Československu prebehla v 70. rokoch minulého storočia. A treba o nej povedať jednu veľmi dôležitú vec, že tá myšlienka tej reformy začala v 60. rokoch, a to aj tá mladšia generácia vie o tom, že existovala nejaká Pražská jar a 68. rok, kedy sa tu proste ako ten svet otvoril pre nás a vtedy sa prišlo na to, že to školstvo, ktoré v tom socialistickom Československu funguje, výrazne zaostáva za okolitým svetom a vtedy sa pristúpilo k takým reformám, ktoré mali byť systémové. Oni sa o veľkej miere aj tej školy dotkli, no ale tým, že ten proces bol ukončený a nastala tzv. Normalizácia, tak tej normalizácii ten proces dostal potom takú tú ideologickú akoby páku, s ktorou bolo narábané a nakoniec z toho procesu zostalo to, čomu my v pedagogike hovoríme, že scientizmus vo vzdelávaní,
že namiesto toho, aby sa deti učili prostredníctvom nástrojov vedy poznávať svet, tak sa naučili poznávať tú vedu samotnú. A to potom malo za príčinu to, že ten obsah učiva začal narastať a už to bolo nezvládnutelné a preto po 89. roku sa znovu objavila tá požiadavka, že toto treba nejakým spôsobom upraviť. No tak samozrejme to prvé bolo ideologizovanie tej školy ako v celej spoločnosti, ale už niekedy vznikali prvé návrhy, ako by mohlo to školstvo v Československu vtedy ešte vyzerať. No a vtedy začali prvé snahy o školské reformy a väčšinou to u nás prebiehalo tak, že v takých vlnách, že najprv bolo také akože nadšenie, všetci chceme reformu, potom sa to začalo tak akoby prevalovať medzi politikmi a odborníkmi a potom, keď sa to dostalo do reality, do terénu školského, tak vlastne veľakrát tí autori tej reformy, lebo niekedy sa volala kurikulárna, vlastne nepoznali, že či je to to, čo oni pôvodne mysleli, lebo sa to postupne skreslovalo, ako sa to dostávalo do tej praxi, hlavne cez to sito tých politikov, ktorí rozhodovali o tom, že ako to bude vlastne vyzerať. Väčšina tých prvých tých reformných snách bola realizovaná tak, že vznikol nejaký dokument, ktorý vytvorili odborníci a v tom dokumente boli koncipované, že aké chceme mať ciele, ako ich chceme realizovať a ako chceme dospieť. Na väčšinou tieto ciele, pretože budeme aj o implicitnej antropológii hovoriť, tak väčšinou tie ciele vychádzali z tzv. Humanistickej pedagogiky. To znamená, že to vzdelávanie má byť zamerané na rozvoj osobnosti dieťaťa. Že to je ten prvotný cieľ, aby z dieťaťa bola plnohodnotná, holisticky rozvinutá osobnosť. No ale postupne, ako potom už neskôr nie Československo, ale Slovensko, dostávalo tých medzinárodných štruktúr a začal vplyv globalizovaného sveta na nás, tak bolo to v období, kedy v tom globalizovanom svete akoby vrcholila tá tendencia, ktorá sa nazývala, že neoliberalizmus. To znamená, že úsilie o to, aby platilo len to, čo je merateľné. Poviem to veľmi zjednodušene. A táto myšlienka, že platí len to, čo je merateľné, sa postupne začala vkrádať aj do tých školských reformiem. Ono to bolo napríklad signalizované tým, že sa začalo hovoriť, že to, čo si majú žiaci v škole osvojiť, sú kompetencie. Kategória kompetencia nie je pedagogická kategória, to je kategória, ktorá sa do pedagogiky dostala z ekonómie, lebo v ekonómii sa počíta len to, čo je merateľné, čo prináša nejaký profit. A takto sa začalo nabalovať aj do toho školského prostredia a na jednej strane sa stále volalo o tom, že teda treba ako zmeniť tú školu, aby tí žiaci boli viacej kompetentní, keď prídu do života, ale realita bola taká, že boli to veľakrát len mimikry. To znamená, že urobila sa nejaký koncepčný dokument, ten sa akoby schválil, potom sa urobili nejaké formálne zmeny v tom školstve, ktoré boli naozaj veľakrát iba formálne a tým akoby ten proces bol završený a väčšina tých, ktorí ho iniciovali, boli spokojní, ale realita bola taká, že v tej škole sa reálne v tom každodennom živote ako zásadne ako nič nezmenilo. Hovorili sme o tom, že všetky tie reformné snahy vždy skončili pred dverami školských tried. Čiže žiaci ani učitelia nepocítili, že nejaká reforma to je. Veľakrát to bolo zapríčinené aj tým, že ako išli za sebou ministri školstva, ktorí pochádzali z rôznych politických košiarov, tak vždy sa usilovali negovať to, čo ten predchodca robil. A aby bol ten paradox už úplne dokonalý, tej negácii došlo aj vtedy, keď sa vymenili dvaja ministri z toho istého politického tábora. To bola úplne dokonalá negácia. No a teraz, ako viete, že ako dotiaľ chodič bán na vodu, kým sa nerozbije. Nakoniec sme už dospeli do toho štádia, že už každému bolo jasné, že takto to už ďalej proste nemôže ísť z rôznych dôvodov, tým sa možno, že ešte v priebehu dnešného dňa dostaneme. A vtedy prišla teda tá myšlienka urobiť tú súčasne prebiehajúcu kurikulárnu reformu.
ktorá má svoje pozitíva, má svoje aj tienisté stránky, ako vždy všetko je, ale má jeden významný krok je tam, že ona už prežila 4 ministrov školstva. Ktorí boli z rôznych politických košiarov, čiže to, že tá reforma konečne by mohla vykázať nejaké úspešné výsledky, to je asi najnádejnejšie zo všetkých reforiem, ktoré tu po 89. roku boli realizované. My sme to vlastne v jednom fóre spomínali, že vlastne v porovnaní napríklad s tými reformami vo Fínsku, že tam táto kontinuita od 70. rokov, že tam sa dohodli presne na tom, že takto ideme až do tých nejakých 2000 rokov, čo vlastne bolo niečo tá chrbtica vlastne. Poviem vám prekvapujúcu informáciu. Fínsko je dnes považované za krajinu, ktorá má veľmi vyspelý školský systém. Veľmi vyspelý, dobre fungujúci a má problémy ako všetky školské systémy v súčasnom svete, ale dokáže ich riešiť. A u nich tá školská vzdelávacia reforma začínala vtedy, keď aj u nás za toho socializmu v tých 70. rokoch a základný impuls dala monografia, ktorá vznikla v Československej akadémii vied a volala sa Civilizácia na rozcestí, vyšla v češtine, bola preložená do angličtiny a ona potom dala impuls napríklad takým termínom, že vzdelanostná spoločnosť. Tam bola prvýkrát signalizovaná, že kam smeruje globalizovaný svet vzdelanostnej spoločnosti a preto, aby sa to mohlo realizovať, tak je nevyhnutné, aby sa prebudoval školský systém na taký, ktorý by týmto očakávaniam a požiadavkám vyhovoval. Nám sa to nepodarilo, Tino má. Možno, ak môžem, ja som ešte rozmýšľala nad tým, že ako možno lepšie ešte objasniť ten pojem kurikula. Možno by nám pomohlo ešte presne to rozlišenie na to skryté a nulové kurikulum. Aha. Aby sme si možno pochopili, že to kurikulum nie sú len presne vzdelávacie štandardy, obsahové a výkony a podobné veci, tak je to presne ešte aj to, čo môžeme chápať pod etosom školy. Pod tým, čo proste možno nikde nie je napísané, ale akým spôsobom prebiehajú prestávky, aká je kultúra tej školy, ako sa formuje vzťah medzi učiteľom a žiakom, akým spôsobom funguje vzťah medzi učiteľmi navzájom, potom vzhľadom riaditeľovi a podobne. A zaujímavé je to nulové kurikulum, pretože podľa mňa v ideálnom prípade by to malo znamenať, že to nulové kurikulum bude impulzom, keď sa nájde pre ďalšiu reformu. A to sú tie vlastne ako keby vedomosti, informácie, skutočnosti, ktoré nastanú v priebehu vývoja času a spoločnosti, ale samozrejme, že tie procesy, ktoré vedú k zmene, dajme tomu vzdelávacích politík a podobne, nie sú tak flexibilné, nedokážu dostatočne včas na to reagovať. Takže do tých osnov učebných v tých školách sa dostávajú aj tieto veci. A tie tvoria tzv. Nulové kurikulum, ktoré keď by sme boli dostatočne asi vyspeli, tak potom vytvoria určitý balík, ako keby podnetov, impulzov práve ako keby k doplneniu alebo k aktualizácii, alebo v tom akoby radikálnom prípade k reforme, a potom kurikula ako takého. A ešte ma napadá aj pri tom krajinách ako Fínsko, alebo treba z nemecký vzdelávací systém alebo niečo, že podľa mňa to hodne súvisí s tým, že to sú krajiny, ktoré majú definované verejný záujem a spôsoby, ktorým ten verejný záujem zohľadňujú naprieč jednotlivými politikami. A tým je tam tá kontinuita vlastne zachovaná, hoď sa tie jednotlivé vládne garnitúry môžu striedať. Ale majú jasne daný cieľ, ktorý proste chcú dosiahnuť a určité kroky ako keby k nemu musia nutne byť dodržiavané z perspektívy každej z tých aktuálnych. Ak sa neviem, či vo Fínsku sú tam minimum súkromných škôl vlastne. Áno. V Fínsku platí pravidlo, že najlepšia škola je tá, ktorá je najbližšie, pretože sa usilujú. Viete, ale ono to má trošku akože širší kontext, treba vnímať. Napríklad, že fínska spoločnosť nie je tak štrukturovaná, ako je naša. Čiže tam nejaké tie sociálne rozdiely nie sú tak badateľné, ako u nás. Myslím, v oblasti tej strednej vrstvy, ktorá vytvorí väčšinu tej spoločnosti, kým u nás s tým je problém. Čiže tam napríklad tu kolegyňa sedí, ktorá sa zaoberá inklúziou. Po Fínsku sa relatívne ľahko robí v úvodzovkách inklúzia, čiže aby všetci, ktorí to potrebujú, mohli sa vzdelávať takým spôsobom, ako to potrebujú, lebo tam tie sociálne, kultúrne a jazykové bariéry nie sú tak veľké, ako sú napríklad medzi nami. Ale druhá stránka veci je tá, teda, že naozaj to definovanie toho verejného záujmu, ktoré je zdieľané celospoločensky, zohrávalo rozhodujúcu úlohu v tom, kam sa to napríklad to fínske školstvo dostalo. V podstate dnes všetky tie školské systémy, ktoré ako tu v našom civilizačnom okruhu fungujú, oni fungujú na princípe dvoch kurikulum. Existuje štátom stanovené kurikulum, u nás sa to volá, že štátny vzdelávací program, a potom existujú tzv. Školské kurikulá, ktoré vychádzajú z toho štátneho kurikula, si tie školy realizujú
podľa svojich podmienok. U nás je tradícia centralizovaného školstva, čiže u nás tá masa toho štátom tvoreného kurikula je veľmi veľká oproti tomu, aká kurikulárna voľnosť sa poskytuje tým školám, ale ukazuje sa, že čím väčšia kurikulárna voľnosť sa tým školám poskytuje, tak tým tá škola dokáže lepšie fungovať. Ale ak sa nemýlim, tak toto práve táto posledná reforma chce zohľadniť. Áno, a toto tá posledná, ale chce zohľadniť, ale sú tam nejaké závery, ktorým sa dostaneme. Ja prídem k tomu nulovému a k tomu skrytému kurikulu. Už niekedy začiatkom 80. rokov, ktoré sa robili výskumy o tom, že ako to beží v tej škole, tak sa ukázalo, že to, čo tých žiakov, alebo tých absolventov, ktorí tú školu už skončili, že čo ich ovplyvnilo v ich životných postojoch, záujmoch, orientácii, tak nebolo len to, že čo sa v škole učili, ale ako to v tej škole chodilo. Aký bol vzťah učiteľov, ako komunikovali učiteľia s tými žiakmi, čo im v tej škole, okrem toho, že na hodine sedeli a počúvali, umožnili, tomu sa hovorí, že skryté kurikulum. Ono je preto skryté, že nie je utajované, ale samotní učitelia si neuvedomujú, že toto má veľmi zásadné dopady na to, akí absolventi z tej školy výjdu, a preto je skryté. Ktoré vyplávajú. Áno. No a tým, že sa ukázalo, že tá dynamika rozvoja spoločnosti a sveta je veľmi rýchla, tak vlastne do toho štátneho vzdelávacieho programu sa začali dávať len tie veci, ktoré sú fundamentálne. To znamená, že oni zabezpečujú tú trvanlivosť. Áno, že škola to je ako tvár Boha Janusa. Že na jednej strane sa pozerá do minulosti a na druhej do budúcnosti. Že niečo má prevziať od tých predchádzajúcich generácií, to je to trvalé, čo proste sa to je to medzigeneračné, ale zároveň sa musí pozerať dopredu, lebo tí absolventi už budú žiť v inej dobe ako tí, od ktorých to preberajú. No a pretože ten Janus by sa mu zakrútila hlava, tak rýchlo sa mu musí točiť v tejto situácii, tak preto existuje taká kategória, že nulové kurikulum, ktoré znamená, že to odkazuje na to, že čo by sa v škole malo učiť, ale sa neučí. No a keďže ten štátny vzdelávací program nevie zachytiť, lebo ten je akoby lenivý, on to trvá, kým to proste sa, a ani by nebolo dobre ho sústavne nejako meniť, tak preto sa poskytuje tzv. Kurikulárna sloboda školám, že nemusia sa pýtať z štátu, ale učitelia sami rozhodnú, že toto teraz zavedieme, lebo toto je pre našich žiakov v tejto chvíli aktuálne dôležité. No ale problém spočíva v tom, že na to, aby sa to mohlo udiať, tie školy a tí učitelia musia byť pripravení. Ale môžeme to vidieť možno práve na téme umelej inteligencie, ktorá proste je takto inkorporovaná do týchto školských vzdelávacích programov, možno prierezovo, možno špecificky na nejakom predmete. A zase akoby tí učitelia alebo školy v tom majú aj nejakú systémovú podporu, napríklad z NIVAMu, ktorý vytvára nejaké ako keby vzdelávania, inovačné programy a podobne, ktoré sú zamerané na to, aby tí učitelia ako keby v tom nezostali sami, že si budú robiť prípravu po večeroch, ale že dostanú nejaký hrubý rámec, v ktorom sa pohybujú a nejakú pomôcku preto, ako žiakom, žiačkám proste ako keby sprostredkovať to, že čo umelá inteligencia je, ako s ňou narábať a zároveň teda ako nejaké vzdelávacie programy, ako som pozerala, práve pre učiteľov, aby naučili sa využívať niektoré nástroje, ktoré im môžu pomôcť byť možno efektívnejší v príprave alebo nejakým spôsobom byť aktuálnejší. Taká miera podpory pre učiteľov v rámci nejakej reformy od toho 80. ako je teraz ešte nikdy nebola. A čo je ešte veľmi dôležité, že v predchádzajúcich tých pokusoch o tie reformy bola taká predstava, že keď vydáme dokument, tak to je už akože výsledok. Málo sa chápalo, že to je ten začiatok toho procesu a teraz vlastne tá kurikulárna reforma vo svojich záveroch je otvorená. Čiže každému je jasné, že toto je proces, ktorý neskončí tým, že v nejakom 32. roku všetky školy budú súčasťou toho, ale že to je dlhodobý proces, ktorý bude stáť práve na tom skrytom a nulovom kurikule, ktoré tí učitelia budú musieť implementovať do toho vzdelávacieho procesu v tých jednotlivých školách. Čo je super príležitosť, ale kladie to obrovské nároky na učiteľa. Áno, toto kladie obrovské nároky na učiteľa. Sa zrazu z povolania, ktoré častokrát je vnímané až pasívne zo strany tých učiteľov aj kvôli vyhoreniu, spoločenskému ohodnoteniu podobných vecí, zrazu pracuje s verziou učiteľa, ktorý bude aktívny, bude sa pripravovať, bude prevať zapálený, bude sa neustále dovzdelávať a so zápalom to bude odovzdávať. Je slovenský učiteľ pripravený na tento rozmer tej tzv. Spolutvorby? Niektorý je a niektorý nie.
ten, ktorý je pripravený z vlastnej iniciatívy, čiže sú to učitelia, ktorí prišli do praxe preto, lebo boli zapálení pre to povolanie. A potom, ako v každom inom povolaní, aj tu máme masu učiteľov, ktorí to vykonávajú preto, lebo sa im to stalo, tak sa im to stalo, tak nebolo inej voľby, tak učia, áno. Čiže keď sa na to pozrieme ako z tohto pohľadu, tak systémovo na to akože nie sú pripravení, nie sú na to pripravení, ale na čo ste sa pýtali, práve tá podpora, ktorú oni teraz dostávajú, vytvára predpoklady na to, aby v určitom časovom úseku tá kritická masa tých učiteľov už bola tak vysoká, že už budeme vidieť tie výsledky skutočne v praxi, že to nebudú len nejaké ostrovčeky takej tej pozitívnej pedagogickej deviácie, že tak veľa máme škôl, ktoré sú dobré, alebo veľa učiteľov, ktorí máme vynikajúcich, ale ten systém nie je takto nastavený, čiže toto je veľmi dôležité. Tu je veľmi dôležitá jedna vec, že sú tí učitelia podnecovaní k tomu a vytvárajú sa na to aj organizačné podmienky, aby komunikovali medzi sebou. Viete, ako učiteľské povolanie, to je akože osamelejšie povolanie na svete. Lebo učiteľ vôjde do triedy a je tam s tými svojimi zverencami sám a on musí vlastne sa v momente ako rozhodovať, ako bude reagovať. A preto tí učitelia ani veľmi neboli naučení navzájom si medzi sebou komunikovať. A teraz sa to otvára, tí učiteľia sa postupne učia medzi sebou komunikovať. No a najlepšie sa naučíš, keď učíš. Možno je to presne to, že častokrát akoby to, čo ti predchádzajúce reformy aspoň podľa mňa akoby nereflektovali dostatočne, bola atmosféra na pracovisku, atmosféra v škole. Čiže proste vysokokonkurenčné prostredie, kontrola, taká ako keby nevraživosť medzi učiteľmi, čo bol aj veľmi častý dôvod, prečo mladí učiteľia nezotrvali v školách. Že napríklad akoby nedokázali výjsť so staršími kolegami alebo naopak. Čiže to spôsobovalo obrovský odliv. Ale teraz to, čo treba si vyzúť na tejto reforme, je to, že napríklad, ako ste spomínali, prvýkrát sa vytvárajú materiály ako sprievodcovia v rámci kurikulárnej reformy pre učiteľov, ktoré sú písané tak, aby učiteľ porozumel tomu, s čím má pracovať, ako má pracovať. Sú tam rôzne ukážky, ako tvoriť tematické dni alebo podobné veci. To mi príde úplne super. A tiež sa mi celkom páči, že teraz, ako ste vravili, že ako keby máme tu proste školy, ktoré sú naozaj dobre fungujú na všetkých ako keby tých úrovniach vzdelávania. Ministerstvo založilo niečo, čo nazýva katalóg inovácií. Škola, pokiaľ má pocit, že má akoby dobrú prax v niečo, môže poslať žiadosť o zapísanie tejto svojej dobrej praxe na ministerstvo. Tým pádom sa k tomu vedia dostať potom aj iné školy a môžu túto overenú dobrú prax napríklad aplikovať alebo implementovať do chodu svojej školy. Čo si myslím, že je super, že už nie sú akoby odkázané len na to, že možno mám známeho na inej škole, ten povie, že proste toto robí, osvedčilo sa im to, ale naozaj sa môžu dostať k metodickému materiálu, ktorý pomôže práve ako keby implementovať to, čo funguje na nejakých školách. Neviem, ako je to využívané, myslím si, že no, to som chcel práve povedať, že ono sa to začína využívať vo veľkom, lebo tí učitelia spočiatku neboli naučení, že tu to môžem nájsť, tu môžem dostať niečo. A teraz postupne ako tou komunikáciou medzi sebou sa to ako šíri medzi tými ľuďmi, ako sa volá, kedy šírili letáky, proste tá správa, že teda je to tam. A keď má niekto pozitívnu skúsenosť, tak už ju odovzdáva tomu ďalšiemu, čiže postupne sa tam proste ako tá sieť začína zahusťovať a prichádza k tomu. Je tu jeden obrovský problém, neviem, či nepredvediem tú diskusiu, ale to ma teraz napadlo. Že viete, že my sa teraz usilujeme v tejto kurikulárnej reforme aktuálne prebiehajúcej urobiť takú školu, ktorá v tých vyspelých školských systémoch a vzdelávacích systémoch vo svete už funguje zo 50 rokov. Nepreháňam, naozaj. Niekedy aj viac ako 50 rokov. A teraz my toto ideme, tie naše školy ako prebudovávať a medzi tým sa tu pred 3 rokmi objavila umelá inteligencia, ktorá to všetko akoby prevráti na ruby, to je tá čierna labuť, s ktorou sa nepočítalo, že tu bude a zrazu to je a tie naše školy sa budú zase musieť vysporiadať s tým, čo sa iné vysporiadali pred 50 rokmi a my ešte k tomu, ak chceme zostať ako nažive, myslím teraz prenesenom slova zmysle, tak ešte sa musíme aj s tou umelou inteligenciou vysporiadať. Ja si krajiny. Vidíte, to zreformuje, ale ostatní sú znova oveľa dopredu. Čiže kým vlastne zaktivizujeme u nás, plne využijeme potenciál párneho stroja, tak zrazu prídu automobily. Áno. Čiže teraz sme pred takú veľmi náročnú úlohu postavení, že sa vlastne ako musíme s dvomi vecami akoby súbežne vysporadúvať a to ešte teda
všetci viete, že to ešte hovorím len o počiatkoch tej umelej inteligencie. Ona už dnes veľmi pomáha, tí učitelia už majú programy, ktoré im pomáhajú pri prípravách, čo týka umelej inteligencie. Čiže toto ako oni veľmi rýchlo absorbujú, len to systémovo uviesť do tej aby si nezvykli na to len ako na uľahčenie. Áno, aby z toho nevznikla digitálna debilita, ale aby proste ako to niečo bolo. Toto už konkrétne bolo zahrnuté v rámci toho premýšľania o tej kurikulárnej reforme predtým, ako sa spustila. Vy ste spomínali, že tie výzvy okrem AI, vlastne ten fenomén multikrízy, potom vlastne generácia alfa, ktorá prichádza. Že toto už aj na Slovensku je v tej reforme? No, takto, keď to začalo, tak sa logicky umelá inteligencia o tom akože ešte sa veľmi neuvažovalo. Samozrejme, že boli už ako tí digitálni koordinátori na školách, ale nie v takomto zmysle. A teraz do toho padla, ale zase na druhej strane musím povedať, že nezvyčajne pružne reagovalo ministerstvo školstva, že už je pripravená vlastne akoby nejaká metodická príručka, ktorá obsahuje nielen teda tie technické veci, ale tie etické normy, ako by sa tá umelá inteligencia mohla do tých školských hlavíc vlastne ako niečo, čo to pozitívne ovplyvní dostať. Možno ešte len napadlo tej otázke, ako keby, či sú učitelia pripravení, tak to je podľa mňa obrovské bremeno, ktoré budú niesť a nesú aj univerzity, či už pedagogické fakulty alebo filozofické fakulty. A to je to, že proste možno sme dlhodobo nepripravovaní, adekvátne akoby pripravených učiteľov do praxe. Že proste naozaj možno tej praxe nebolo tak veľa, prišli nepripravení, nevedeli zvládať niektoré veci. A to je zase tiež ako keby druhá vec, ktorú zrejme ako keby táto kurikulárna reforma otvorí, že sa, a už sa to otvorilo, vytvárajú sa nové učiteľské študijné programy orientované na vzdelávacie oblasti, ktoré by mali priamo ako keby už pripraviť učiteľov, učiteľky, ktorí budú akoby toto nové kurikulum zvládať a budú vybavení ako keby všetkými tými potrebnými vedomostiami a zručnostiami. To do akej miery sa to dá, ako keby v horizonte tých 5 rokov pre celú vzdelávaciu oblasť, to je už ako keby druhá vec. No ja som trošku ako v tomto smere skeptický, musím teda povedať, že keby som mal povedať, že povedzte mi jedno zrnko z toho množstva tých kurikulárnych snaží, ktoré je najproblematickejšie a bude veľmi ťažké to vyriešiť, tak to je tá príprava tých budúcich učiteľov na vysokých školách, lebo u nás je veľmi hlboko zakorenená tá tradícia vnímať prípravu učiteľov tak, že budú učiť o vede. Nie prostredníctvom vedy o tomto svete a preto väčšina tej prípravy je zameraná na zvládnutie toho vedného odporu, ktorý síti ten predmet, ktorý na tých školách je. No ale ako tá hlavná úloha toho učiteľa nespočíva v tom, keď sa začínajúcich učiteľov alebo učiteľov v praxi, aj dlhšie fungujúci, opýtate, že čo bolo najväčším nedostatkom ich prípravy do praxe, tak nikdy vám nepovedia, že nezvládol som obsah učiva. Ale vždy vám povedia, že nebol som pripravený na to, čo ma v tej triede čaká. A teraz si predstavte, že príde umelá inteligencia, ktorá naozaj z hľadiska odovzdávania informácií perfektne nahradí toho učiteľa, lebo naozaj tam je okamžitá spätná väzba, dokáže reagovať na individuálne potreby toho dieťaťa, čiže toto nie je problém. Čiže tu aj tá rola učiteľa sa dosť radikálne začne meniť a on začne plniť tie úlohy, ktoré všetci poznáte, tie termíny, že výchova, vzdelávanie, no ja ako nerad používam, ale tie sú laicky všetkým jasné, že z toho vzdelávania sa bude presúvať tá rola toho učiteľa na tú výchovu, na to formovanie tej osobnosti toho dieťaťa, toho žiaka, toho mladého človeka, lebo to ostatné ako môže ponechať tej umelej inteligencie, ale toto sa nedá. To je tiež pekne vidno, že vlastne úplne dominantne napríklad vo vzdelávacej oblasti človek a spoločnosť je vlastne ako keby dosť zásadne zastúpený eticko-osobnostný komponent, ktorý presne ako keby poukazuje na to, že toto je nezanedbateľná úloha, ako keby toho vzdelávania na základných školách, že naozaj ako keby pracovať na tej výchove k istému charakteru, aj budovať možno nejaké cnosti alebo ich posilovať. Mne sa ešte zdá, lebo tiež by som povedala, že neviem si úplne predstaviť, ako budú fungovať tie učiteľské študijné programy orientované na vzdelávacie oblasti, kvôli tomu, že naozaj akoby tých predmetov je 5. Ako keby vo vzdelávacej oblasti máme 5 rokov. To znamená, že zhruba keby sme to laicky vyrovnali, tak je to rok na ako keby jeden predmet. A to ešte ani nebude, lebo musíme rátať s tzv. Mobilitnými rokami. To znamená, celý jeden semestr musí byť vymedzený na vysokej škole pre mobilitu zahraničnú.
A keď nepôjde ten študent do zahraničia, tak musí absolvovať nejaké tzv. Internacionalizačné predmety, čo ešte zatiaľ nikto úplne nevie, že čo to bude, ale tie sa proste musia vytvoriť. Takže nám zostáva 9 semestrov, čo je proste naozaj málo. A najviac pracujeme s úplnou novinkou a to je to, že sa nejde len po línii odborových didaktík, ale má sa učiť integrovane. A to bude na učiteľa zase klásť ako keby úplne iné požiadavky. A nielen na učiteľa, ktorý bude výstupom toho študijného programu, ale aj na vyučujúcich na univerzitách. Akým spôsobom to uchopiť, ako nejakým spôsobom zachovať, ako odborové didaktiky, pretože sú nosné minimálne pre tretí cyklus, ale zároveň ako keby naučiť učiteľa vedieť, spracovať a zachytiť jeden fenomén z perspektívy tých 5 akoby vyučovacích predmetov tak, aby to bolo zmysluplné nielen pre neho, ale aby to bolo dostatočne zrozumiteľné aj pre toho žiaka. Vy ste teraz poukázali na ten problém, ktorý ja vnímam, že ako náhle začneme pripravovať tých budúcich učiteľov na tie vzdelávacie oblasti, tak to začneme chápať tak, že to je 5 predmetov a každý predmet sa bude učiť zvlášť a potom niekde im povedia, že toto sa dá akože... Áno. Len problém spočíva v tom, že takže to ako poznámka počiarov. My zatiaľ nemáme také kurikulum, štátny vzdelávací program, o ktorom teraz budem hovoriť. V princípe my máme veľmi dlhú tradíciu tých štátnych vzdelávacích programov, či už centralizovaných alebo dvojstupňových, že to učivo je vytvárané v nejakom slede logickom, ktorý je postavený na tom, ako je postavený vedný odbor. Čiže on ide lineárne. Áno, ide proste ako od jedného k druhému. Keď sa učíte dejepis, tak idete pravek, starovek, stredovek, novovek. Svetové dejiny, slovenské dejiny, proste takto je to rozdelené v tej histórii ako vo vede. A ja to volám, že to je kurikulum, ktoré má prívlastok, že lété, rieka zabudnutia. Jedno sa naučíš, kým sa naučíš druhé, to prvé zabudneš, ide to proste ako dostratené. No a teraz, ako tie nové kurikulá, ktoré, a to musíme povedať, že to sa nastavuje naozaj aj tých vyspelých svetov už len pred niekoľkými rokmi, oni majú charakter toho, že nexus. To znamená, že hľadajú sa tie siete, že sú tu nejaké centrálne kategórie a pojmy, o ktorých sa niečo môže točiť. A nie je úlohou školy to, aby žiaka z toho vedného odboru naučila všetko, ale aby sa naučil v rámci toho vedného odboru vďaka jeho nástrojom orientovať vo svete. A takto by potom aj to vysokoškolské kurikulum tých vzdelávania tých učiteľov majú byť postavené, že keď máme vzdelávaciu oblasť, tak nezačínať tým, že tam je fyzika, chémia, prírodopis, biológia. Viete, čo na čo myslím? Ale nie od začiatku to uchopiť. A toto je problém, lebo my ani v tom základnom vzdelávaní naše kurikulum nie je nexus. Stále je ešte lété. Aj keď je preriedené, ale stále je ešte lété. A to je aj jeho problém. Viete, že keď poviete, že postavil som ako obvodné múry domu a zdá sa mi, že tie obvodné múry, že ten dom bude veľký. Tak viete čo, tak ako túto jednu stenu zbúrajme, no ale tým sa ten dom nezmenší, len sa zmenší jeho funkčnosť, lebo nebudem mať jednu stenu. A my veľakrát robíme to, že povieme, že kurikulum je preústnené, je to preústnený ten obsah. No tak začneme vyberať proste, že to má nejaký systém. A keď z toho systému začneme vyberať tie jednotlivosti, tak vzniká väčší chaos. Čiže preto vlastne to kurikulum by malo byť ako od zelenej lúky budované na iných princípoch, ktoré sme deklarovali, len zatiaľ ich nevieme robiť. Takže pozastaviť funkčnosť krajiny na pár rokov. No áno, presne tak, áno. Študijným programom, že áno, ale to presne to, čo ste spomenuli, že malo by sa k tomu pristúpiť ako na zelenej lúke a teraz akoby ísť vytvoriť študijný program, ktorý bude presne reflektovať toto, ale to narazí na tú skutočnosť. To, že ľudia naozaj veľmi ťažko a veľmi neochotne menia spôsob, akým chcú zakomponovať svoj študijný program alebo odbor do tej študijnej oblasti. Takže tam naozaj sa potom naráža na to, že niečo máme a považujeme to zase ako za opis jadra študijného programu, máme pocit, že to tam musí byť. Naraz niektoré dokumenty zo strany ministerstva, ktoré sa budú týkať tých nových študijných programov, nie sú ešte ako keby schválené, nevieme presne, aké veľké blokové a hodinové dotácie bude mať prax, akým spôsobom bude vlastne rozdelená a podobné veci, ako budú prebiehať štátne záverečné skúšky. Potom, či to všetko bude
zohrávať istú rolu. Naviac množstvo z tých ľudí sa naozaj ako keby potom pýta na to, že dobre, ako keby fajn, my vieme v odborovej didaktike sa pohybovať, niečo ako keby vieme zachovať. Pre stredné školy to zrejme ako keby nejaký dobu ešte bude mať zmysel, aspoň pre gymnázia. Ale na druhej strane o tej integrovanej didaktike toho moc nikto ako keby nevie, že je to ako keby národ, alebo nie som že niekto asi určite vie, ale nie je to tak ako keby zážité práve ako keby na univerzitách, že by sa s tým akoby flexibilne pracovalo. V podstate ako by som povedal, že počíta sa s tým, že to nebude ako v počiatku dokonale. Z môjho pohľadu, čo je najpodstatnejšie, je schopnosť reflexie. To znamená, že tí, ktorí to realizujú, musia reflektovať, čo sa im darí a čo sa im nedarí a musia hľadať cesty, ako to, čo sa im nedarí, ako zlepšovať. O tom vlastne to je, že reforma, čiže dostať veci do správnej formy a to trvá nejaký čas. Čiže ja ako ani nehovorím o tom, že aby som očakával, že naozaj na tej zelenej lúke teraz sa začne, len mám takú obavu aj z mojej skúsenosti akademickej, že vysoké školy nie sú veľmi otvorené tomu, aby to prípravu učiteľov nejako tak ako menili v inom móde, než bol zaužívaný. My keď sme na to pracovali, keď sme dávali dokopy aspoň ten odporúčaný študijný plán, tak sme sa snažili akoby úplne odhľadnúť od toho, čo sme mali v učiteľstve doposiaľ, alebo čo a naozaj akoby prešli sme vzdelávacie štandardy vzdelávacej oblasti, pozreli sme sa, čo je občiansky komponent, čo je eticko-osobnostný komponent, ale čo eticko-osobnostný robili ľudia z pedagogickej fakulty, my sme sa stali pri tom občianskom a snažili sa vytvárať predmety a nové, ktoré ako keby sú šité na mieru toho, čo znamená, že keď ten študijný program raz bude v praxi, jeho absolvent bude mať za sebou úplne iné vzdelávanie, orientované na úplne iné ciele, než práve absolvent študijného programu filozofie ako vedeckého oboru. Alebo keby, ja neviem, či zostane kedy zachované učiteľstvo pre stredné školy ako samostatné. Čiže bude to neporovnateľné práve kvôli tomu, že sme sa snažili zohľadniť naozaj to kurikulum ako keby základnej školy. V čo najväčšej miere, ale samozrejme, že to ešte záleží, ako sa to premietne a na informačné listy a do priameho procesu výučby. Ako tento prístup, aby to nebolo len memorovanie prednášky, ale naozaj, aby bola grad tej výučby venovaná tomu, ako tú tému pretraktovať s deťmi, ako ju rozoberať, aby ten učiteľ prišiel a mal pocit, že ja vlastne mám toto zažité, už to trošku poznám, možno, že sú tu nové impulzy, na ktoré nie sú naučené reagovať, ale viem, čo mám robiť, hej, akoby, aspoň v základe. Tak po tomto krátkom úvode by som to chcel posunúť teda k implicitnej antropológii a k tomu projektu Imanáre s tým, že by sme sa možno chceli posúvať v takých dvoch kategóriách, že akým spôsobom možno už teraz navnímať z toho rozmýšľania, ktoré o tej súčasnej kurikulárnej reforme bolo, ako možno tam je teraz prítomná tá realita toho pohľadu na človeka, či je to ten humanitný model, alebo skôr ten vedecký, ten neoliberálny a tak ďalej. A potom možno sa trochu dotknúť k záveru nejakého ideálu, že možno, že čo to 21. storočie by aj chcelo vidieť tom, či je ten návrat k tomu možno nejakému holistickému a tak ďalej. Ale chcel by som to premostiť, a teda bude priestor na otázku, nejakú celú polhodinku, takže už pomaly si môžete premýšľať. Ale premostil by s tou otázkou, vy ste spomínali, že ten krčak sa tak dlho nosil, až teda sa donosil. A s tým sa môžeme posunúť teda k tej potrebe tej reformy, ako sa tam vidí ten človek. Ale teda prečo práskol ten krčak? Dôvody je niekoľko dôvodov, prečo praskol ten krčak. Jedni sú také technicko-pragmatické. Tým, že sme vstúpili do toho globalizovaného priestoru, tak sme sa ocitli v priestore, kde sa všetko meria. A merajú sa aj nejaké študijné výsledky žiakov. My to pedagógovia poznáme pod názvom, že PISA. To je medzinárodné štandardné meranie gramotnosti, ktorá v oblasti literatúry, v oblasti prírodovedy, v oblasti matematiky. A potom sú tam nejaké pridané ďalšie ešte také akoby nepredmetové činnosti. No a tam sa ukazuje už po niekoľkých meraniach, po 4 meraniach medzinárodných, že Slovensko sa stále pohybuje v tých najnižších priečkách. Čiže sú tu nejaké tie merateľné ukazovatele, ktoré ukazujú na to, že tí 15-roční, a z toho sa dá teda predpokladať, že aj tie ďalšie generácie nevyhovujú tým potrebám, ktoré tá spoločnosť v tom globalizovanom svete má. To je jedna vec. Druhá. Od tých 70. rokov tá spoločensko-historická skúsenosť ľudstva neúmerne narástla. To znamená, že my sme sa snažili do tých školských predmetov vtesnať, čo všetko tá veda za tie roky prináša, to tam bolo. No ale akože
tá hlava toho žiaka, viete, je limitovaná, síce má dve uši, jednými dnu a druhým von, ale ako niečo by tam malo aj zostať medzi tými ušami. A tak sme pristúpili k tomu, že sme začali ten obsah toho učiva zjednodušovať. Čiže aby sme ho mohli natesnať, tak sme začali zjednodušovať. A sme dospeli do takého zjednodušovania, že ja mám taký dojem, že niekedy už ani autori učebníc nerozumejú tomu, čo je tam napísané. Ja mám teraz 14-ročného vnúka a 11-ročnú vnúčku a dosť často sa s nimi učím, lebo po škole, kým mama príde z roboty, čo je učiteľka, tak sú u nás. Tak ja proste ako niekedy nevychádzam z úžasu, že čo všetko proste ako sa tie deti tam ako majú učiť, niekedy až úplne z môjho pohľadu nezmyselné veci. Takže, a čo sa stalo? A tým pádom, že sme to takto natesnali do toho, tak vlastne to učivo už prestalo byť pre tých žiakov zrozumiteľné a zaujímavé. Čiže tie deti sa naučia nasmaveť veci, to je to lété. Áno, odprezentujú to, odovzdajú to, odpovedajú, a keď vyjdú von, tak už všetko zapnú, lebo už na budúce sa budú musieť zase niečo iné naučiť. A tým pádom z tej školy vlastne vymizlo to, čo hovoríme, že narácia, teda rozprávanie, a imaginácia, predstavivosť. Bo všetko prichádza proste ako nalinkované definície, proste, no a ukázalo sa, že táto, hovoríme o mladej generácie, ktorá je teraz základný školár, ktorá sa volá, že alfa, to sú tí, ktorí vyrastali, už sa socializovali na dotykových obrazovkách, u ktorých pozornosť sa uchádza celý svet okrem školy. Čiže oni prichádzajú do školy a tam škola stále očakáva, že oni sa budú uchádzať o pozornosť učiteľa. Ale oni sú naučení, že o ich pozornosť sa každý uchádza. A škola sa stáva pre nich vlastne akoby niečím, čo je veľmi nudné, ako nepotrebné z ich pohľadu. Včera som sa rozprával s jedným mojím kolegom, je to riaditeľ základnej školy, ktorý má 18-ročného syna, ktorý chodí na strednú školu a má brigádu, chodí rozvážať pizzu a vyrába si a on mi hovorí, čo teraz si predstav, že takýto chalan, ako mu vysvetlíš, že on má ďalej ešte chodiť študovať, keď on už ako 18-ročný si zarába pomaličky toľko ako ja, ako riaditeľ základnej školy. Čiže oni na ten svet sa pozerajú ináč. Čiže druhý dôvod je, že máme iné generácie a mali by sme proste ako neprispôsobiť sa ich, ako by som povedal, že manierom, ale reflektovať to, že sú to proste ako iné generácie. No a tretia vec je, u nás sa veľmi dlho zažívalo to, a to navzájom súvisí, Komenského, naučiť všetkých všetkému. A sme zistili, že to už jednoducho nejde. Už aj vieme o deťoch, že sú odlišné, každý má iné potreby, iné predpoklady a škola by toto mala reflektovať. A toto nie sú len teoretické veci, lebo existujú školské systémy, kde to celkom úspešne dokážu urobiť. To znamená, že toto je ten dôvod, že prečo ten krčak sa už rozbil a už ďalej sa to takto ťahať nedá. A na základe toho rozbitia tej priehrady tu máme tú reformu a podľa vás, ako je v nej reflektovaný ten človek, ten študent, ten žiak? No a toto je trošku, ako to, keď ja chodím ako rozprávať o tej reforme tým učiteľom po Slovensku, tak na toto stále upozorňujem, že samozrejme táto reforma má nejaké úskaly a má svoje ako temné stránky. A tá temná stránka spočíva v tom, ja to veľmi zjednodušene poviem, že dnes to, čo sa v školách robí, neurčujú veľké pedagogické teórie, ale veľkí zamestnávateľi. S tým úplne súhlasím. Že všetko sa vlastne ako keby v reformnom áno, že ako stále, akože, že čo chce ten pracovný trh. To je akoby na jednej strane. Na druhej strane ten pracovný trh vám povie, že my nevieme definovať, čo chceme, lebo títo žiaci budú absolvovať tú základnú školu o 9 rokov a my nevieme, čo vtedy bude, ale chceme, aby boli takí, akých my potrebujeme. A teraz to veľmi zjednoduším samozrejme. A teraz učte tam len to, čo budú potrebovať. Hudobnú, na čo to je? Výtvarnú, na čo to je? Filozofiu, na čo to je? Učte matematiku, prírodnovanie, informatiku, to, čo potrebujeme. Teraz to je filozofické továreň akurát. No a teraz ako problém spočíva v tom, že ako prichádzajú tie školy o niečo, čo je veľmi dôležité, a to je to, hlavne aj vo svetle tej umelej inteligencie, čo môžeme jednoducho povedať, že rozvíjať deťom tú ľudskosť.
Lebo tá je východiskom preto, aby oni aj na tom pracovnom trhu mohli byť úspešní. Ja stále hovorím, nie je to z mojej hlavy, lebo som to čítal v jednom vynikajúcom románe o Johnovi Neumannovi, ktorý bol zakladateľom alebo právcom umelej inteligencie v minulom storočí, v 40. rokoch, ktorý toto všetko proste ako vyprodukoval a pritom informácie, ktoré mal v dispozícii, bolo rádovo menej, ako ich máme dnes. Čiže to nie je od toho, že koľko máte informácií, ale to od toho, že tá ľudskosť vás, myslím aj po tej kognitívnej stránke, po tej rozumovej, aj po tej etickej, aj po tej, ako všetkých stránok tej osobnosti, ako je rozvinutá. Vtedy ste ten, kto je flexibilný, kto je tvorivý, kto kriticky myslí a potom už vy viete sa prispôsobiť tým podmienkám, do ktorého vás dostanú. Aký je rozdiel medzi hlupákom a múdrym človekom, že hlupák používa vo všetkých situáciách tie isté postupy, aké sa naučil. A múdry človek vie, v aké situácie sa ocitol a podľa toho si vyberá tie postupy, ktoré používa. Čiže ak by som teda mal povedať, že do akej vrátiť sa k tej otázke, do akej miery je reflektované to dieťa, tak ono je reflektované do tej miery, že sa kladie veľký dôraz na to, že chceme ho vidieť ako budúceho úspešného zamestnanca na trhu práce. No a toto proste ako tu trošku chýba. Musím ale povedať jednu veľmi dôležitú vec. To sú také znaky, ktoré nevždy sú postrehnutelné, že tým predchádzajúcej reforme bol základnou kategóriou reformnou, že kompetencia. Tak teraz sa v tých nových publikovaných dokumentoch objavuje výraz gramotnosť. Rozvíjame gramotnosti. Nie je to náhodné, pretože ten pôvodný autor tej reformnej myšlienky a tej koncepcie, pán profesor Púpala, ktorý je známy ako s konzervatívnym prístupom k pedagogike, tak on práve na toto upozornil, že ako škola nemôže byť iba tréningovým centrom. Proste, kde sa naučíš nejaké zručnosti, lebo tie zručnosti sa predsa musíš naučiť cez nejaký obsah. A keďže ide o deti, tak nám nemôže byť jedno, že aký obsah to je, lebo oni sa majú integrovať do spoločnosti, v ktorej žijú, a ak ju nepochopia, tak máme problém. No, ten problém je úplne markantný, pretože tie makrosociálne dôsledky absencie tohto segmentu vidíme proste dennodenne, že ľudia vlastne nie sú občiansky angažovaní, alebo nemajú žiadne občianske povedomie, nemajú pocit súnáležitosti, solidarity alebo nejakú hodnotovú profiláciu, že naozaj pre 18-ročné dieťa môže byť dostatočným motivom preto, aby už ďalej nevzdelával sa. To, že zarobí, dajme tomu 1000 eur ako rozvážač špice, nemá väčšiu ambíciu, než ako keby má istý obnos peňazí, z ktorého proste niečo urobí. Že to všetko je dôsledok toho, že nám z toho vzdelávania tá hodnotová ukotvenosť proste nejakým spôsobom vypadla. A akoby ja si myslím, že v tejto sa to reforme snaží nejako znova ako keby saturovať, poukázať na to, ale otázka je tiež, do akej miery sa to v tej praxi uchytí a ako budeme vidieť, že tí učitelia ako keby túto výchovnú funkciu naozaj ako keby ustoja, ako ich dokážu na to aj tie univerzity. Taký malý rozpor poukážem, že nová reforma prináša aj požiadavku iného spôsobu hodnotenia žiakov v škole, aby sa odstúpilo od klasifikácie, od známkovania, bol dané laicky, ale aby sme hľadali iné formy, kde je možné priebežne hodnotiť toho žiaka a poukáže sa tomu žiakovi na to, že aké pokroky si urobil oproti tomu, čo si vedel predtým, aké sú tvoje rezervy a tak ďalej. Čiže je to taký spôsob, ktorý je veľmi orientovaný na to, aby sme podnecovali to dieťa, aby z vlastného úsilia pod samozrejme pomocou učiteľa a ostatných robilo pokroky vo svojom rozvoji. No a potom príde do 9. ročníka a tam sú testy monitorovacie, ktoré neskúmajú to, že aký pokrok urobil, ale skúmajú, že ako ovláda dané učivo v matematike alebo v slovenskom jazyku. Vy ste pozerali niekedy, aké sú maturitné otázky zo slovenčiny? No, ja som pozerala pri týchto maturitách, keď boli zverejnené slovové témy, a to som zostala šokovaná, pretože to je... Slovové témy ešte budíš, tam aspoň treba, ale pozerali ste, že aké sú otázky, keď už si vyťahne na tom zelenom stole dlhu. Sú v podstate tie isté, ako boli moje. Viete, kedy som maturoval? V 1975 roku. A nie je o to, že oni sú také, tam pribudli iní spisovatelia, ale to, čo sa očakáva, je stále to isté. Je stále to isté.
Mňa zarazilo pri tých témach slohových, že boli úplne neaktuálne. Aspoň sme že boli také, že tí žiaci alebo žiaci proste žijú v svete, kde sa deje strašne veľa vecí naraz, nejaké veci proste naozaj im zaberajú priestor a čas, ktorým rozmýšľajú, venujú im pozornosť a potom príde téma slohovej práce, ktorá je ako keby spred 20 rokov. Že zrazu ako keby úplne musí sa preorientovať, začať uvažovať nad niečím, čo ho možno v živote nenapadlo a jeho pozornosť nemá. A to mi prišlo, že vôbec neplní ten účel, pretože my by sme predsa na tej slohovej práci chceli možno vidieť aj spôsob, akým uvažuje nad niečím, ako to dokáže vyjadriť, ako to dokáže rozvinúť. Taká veľmi ironická definícia inovácie, čo som kedy si počul, že ironický inovovať znamená, že robiť stále to isté rovnako dobre. Príde môj vnúk domov, teda k nám, že má jednu úlohu z literatúry a nevie ju vyriešiť. Učebnici je pieseň piesní, preložená teraz tá biblická pieseň piesní, preložená do slovenčiny, veľmi dobre. Je to báseň, ktorá nemá rím. Ale otázka je aká? Aký rím je v tejto básni? Chudák si hlavu búcha, lebo nevie to zistiť, že aký to je rím, lebo mu to nedáva. Ale keďže otázka bola, že aký to je rím, tak on... Skrytý alebo nulový. Ale to je možno ešte tiež druhá, že ako keby naprieč tými reformami sa objavujú isté mantry v každej z nich. A to je kritické myslenie, že ako keby všade, teraz je to ako prierezová gramotnosť, predtým to bolo explicitne zakomponované do nejakých vyučovacích predmetov, ale stále sa to objavuje v nejakých obsahových alebo výkonových štandardoch, ale nikde vlastne ako keby nie je úplne, že ako s ním pracovať. Hej? Teraz vyšli nejaké učebnice pre kritické myslenie, ktoré ako keby sú naviazané na digitálnu gramotnosť, informačnú, mediálnu a podobne, ale stále je to ako keby veľmi ťažko uchopiteľné. A príde to, že to je taký pozostatok a to bude do nekonečna. Ono to je aj preto ťažko uchopiteľné, lebo už je na to učebnica. Ja vtedy vždy spozorniem, keď je na to učebnica, vtedy spozorniem, lebo ako ja nechcem, akože ja nerád používam ten výrač kritické myslenie, ja budem povedať, že myslenie. Už každé myslenie je predsa. Je dobré, že už aspoň ten základ. Ak to nie je, tak to nie je myslenie, predsa nie tak ako... to podsúva, že všetko teraz sme mysleli kritické režimy. Áno. No a potom ešte, keď ja som bol ten žiak základnej školy, naozaj skutočne veľmi dávno, mali sme vlastivedu a v tej vlastivede bol obrázok lovcov mamutov. Augusta, taký český autor, to nakreslil veľmi slávny. Ja si ten obrázok pamätám, to dnes ma fascinoval. A tam bol ten príbeh lovcov tých mamutov. A dnes sa pýtam učiteľov, keď ten obrázok im premietnem, čo si myslíte, títo lovci mamutov? Potrebovali kritické myslenie? Potrebovali byť tvoriví? Potrebovali kooperovať? Však to sú vlastnosti, ktoré to odjak živa boli, lebo sú to sú fundamentálne ľudské vlastnosti, ktoré máme rozvíjať. To nie je novota pre 21. storočie. Nie, len by sme ich mali nejakým ako adekvátnym spôsobom podporovať. No veď to chcem povedať. Len by sme si mali uvedomiť, že ich rozvíjanie nie je cez to, že sa memorujem nejaké poučky, ktoré potom odrecitujem a zabudnem. No, v tomto bode predtým, ako dáme priestor otázka, možno teda ten projekt Imanáre. To mal taký lepší úvod, ale teraz to všetko zapadne tak do seba, že vlastne to nemôže byť teraz ako inak ako projekt Imanáre. Dobre, ja poviem stručne, možno len sa to ukáže aj prečo by ako host a prečo vlastne je pre nás veľmi cenné akoby všetky tie skúsenosti, ktoré vy máte s jednotlivými reformami, či už ako tvorca alebo spolutvorca, alebo ako človek, ktorý ich zažil a mohol hodnotiť. A ten projekt sa vychádza vlastne ako keby zo snahy identifikovať ako keby nejakú konkrétnu implicitnú antropológiu, ktorá stojí v pozadí reforiem a vzdelávacích politík v priestore Európskej únie. Sústredíme sa na 4 krajiny, ktoré sú vlastne zapojené do riešenia projektu. Slovensko, Chorvátsko, Slovinsko a Belgicko. Ako som už spomínala predtým, tak cestou belgického partnera sa snažíme obsiahnuť práve ako keby všetky vlastne krajiny Európskej únie cez základné a stredné školstvo. Nezaoberáme sa reformami univerzitného vzdelávania, tie sú proste mimo, ale ide nám o základné a stredné školstvo. Ten časový rámec, v ktorom sa chceme pohybovať, je od roku 89 po súčasnosť. Ten rok 89 je akoby úplne zrozumiteľný pre krajiny ako Slovensko, Chorvátsko, Slovensko, že vzhľadom na tú spoločnú minulosť chceme vidieť ako keby práve tie reakcie na koniec ako keby komunistického režimu, pád múru a podobných vecí, ako sa prejavili do jednotlivých akoby reform, či už ako snaha o decentralizáciu, modernizáciu, vnášanie tých nových prvkov, potom akoby všetky krajiny vstúpili v nejakom období do Európskej únie, to sa zase ako keby vykazuje nejakú snahu adaptovať sa na tie štandardy akoby európske, inkorporovať ich do toho systému a podobne.
My sme rozmýšľali nad tým, akým spôsobom to vlastne urobiť, pretože ako keby tá implicitná antropológia môže byť vec, ktorá je pre širšiu verejnosť akoby nezrozumiteľná. To, čo nás teda zaujíma, je to, aká predstava o človeku, alebo aký koncept ľudskej prírodzenosti, alebo spoločenskosti, alebo toho, ako vnímame individuum, individualitu, autonómiu, sa vlastne pretavuje v pozadí do tých jednotlivých reforiem a do tvorby tých stratégií alebo trajektórií tých reformných ako keby politik. Keď sme sa snažili, že ako toto nejakým spôsobom rozpúčovať, tak vychádzame práve z tých Deleuzeových 4 pilierov vzdelávania. Čo ja som nevedela, že sa tu vlastne akoby ten pojem vedomosť alebo spoločnosť založená na učení vyskytol v tejto monografii, čo ste spomínali, ale o to lepšie. To nám tiež celkom dobre zapadne do kontextu toho projektu. Tak my vychádzame presne akoby z tých 4 vecí, ako sa učiť, ako máme žiť, ako byť a ako spolu zdieľať priestor proste v spoločnosti, ako konať. Tieto 4. Takže my tam máme vedomosti, máme tam ako keby spoločnosť, máme tam práve ako keby ešte tie 2 segmenty ako konanie a potom ešte máme ako keby 5. segment sme dodali a to sú hodnoty. Pričom ako keby tie hodnoty sú ten segment, ktorý prechádza všetkými 4 oblastiami a sú to naša snaha identifikovať, aké hodnoty sa vlastne ako keby klarifikujú vo všetkých týchto segmentoch a tie nám budú vytvárať vlastne potom ten obraz toho, teda aký človek, aká predstava, ako keby tej ľudskosti alebo toho, kto má byť teda výsledkom toho vzdelávacieho systému stojí a jedna na začiatku, ktorá stojí na konci. A nielen, že ide o to identifikovala, ale zaujíma nás práve ako keby spôsob zdôvodňovania. Inými slovami, ak sa bude rozprávať o tom, že proste potrebujeme učiť deti digitálnym technológiám. Naša prvá otázka bude stáť akoby potom prečo. Môžeme povedať, že pretože potrebujeme, aby boli akoby ekonomicky uplatniteľní na trhu práce a my sa spýtame, prečo je to dôležité a odpoviem môže byť, pretože proste vychádzame z toho, že človek má byť autonómny, sebestačný alebo proste niečo podobné alebo pracujúca bytosť. A nás ako keby budú zaujímať práve tieto procesy zdôvodňovania a nielen všeobecne, ale aj z hľadiska toho, kto vlastne aké tie zdôvodňovacie mechanizmy používa. Ako zdôvodňujú politici, akoby potrebnosť týchto zmien, ako to zdôvodňujú odborníci, ako sa to potom akoby zdôvodňuje u tých ľudí, ktorí sú vykonávateľmi alebo nositeľmi tej reformy už v konkrétnej učiteľskej praxi. Ja možno ešte by som povedala, že akoby ten projekt bude pokračovať ešte 2 roky, myslím, že do roku 2027. Cieľom by malo byť zmapovať vlastne ako keby tieto reformy, ukázať, aká tá implicitná antropológia je a akým spôsobom sa teda zdôvodňuje a čo je tá predstava, či naozaj stále akoby platí naprieč tým časom, že tam budú isté vývojové línie. Ja predpokladám potom, že sme si trošku zmapovali, čo ako to je na Slovensku, tak ako obdobne to zrejme bude aj v Slovensku a v Chorvátsku, taká decentralizácia, dôraz potom na kritické myslenie, kreativitu, príklon práve k zručnostiam, tá neoliberalizácia a potom zase akoby dáme tomu gramotnosť, angažované občianstvo a podobné veci. Čiže my budeme chcieť vidieť toto a tiež budeme chcieť vidieť presne ako keby, akým spôsobom sa to možno líši. Čo sú možno veci, kde tie krajiny viac zohľadňujú svoje špecifikum pri tvorbe akoby toho kurikula. Niekde napríklad možno Belgicko bude úplne odlišné, pretože má úplne odlišnú minulosť, takže predpokladám, že tam sa to inak bude ukazovať, kdežto u nás to možno bude o niečo paralelnejšie. Ešte možno k tomu logu by som chcela povedať, lebo to si myslím, že na to som celkom hrdá, že sa podarilo. To logo vytvorila študentka strednej školy zo Zadaru. A to sme vypisovali súťaž vo všetkých krajinách. Zo Slovenska sa nám nikto neprihlásil, ale pripisujem k tomu, že ten projekt začal neskôr, my sme tú súťaž vypisovali počas letných prázdnin, takže je pochopiteľné, že tie študenti na to úplne nereflektovali. Ona sa prihlásila, vyhrala s tým, a k tomu aj také ako keby zvýraznenie, že za prvé je to vo farbách Európskej únie, alebo je to projekt v rámci schémy Erasmus+, a za druhé všetko sú to ako keby pucle, ktoré majú zapadať práve ako keby do toho, ako človek premýšľa, alebo akým spôsobom sa vzdeláva. A to vnútri je vlastne akoby vlákno zo žiarovky. Takže to má symbolizovať ako keby to myslenie, alebo práve ako keby ten proces učenia sa. Čo ma veľmi prekvapilo, že to je zase moja chyba, no to si musím dávať pozor, že partner z Zadaru ako keby rozposlal informáciu o tomto asi 15 alebo 10, nepreháňam, nejakých lokálnych médií tú informáciu prebralo, aby dali o tom buď posty na nejakých sociálnych médiách alebo normálne v tlačovinách. Ja som to neposlala zatiaľ nikam, ale som sa rozhodla, že skúsim aspoň spravodajcu UMV. Akoby dostatočne. Ale celkovo si myslím, že ten projekt práve ako keby je veľmi dobré, že nadväzuje, alebo že sa deje teraz, práve v čase, keď tá reforma u nás prebieha, pretože si myslím, že to môže byť naozaj ako keby zdroj cenných informácií aj smerom do budúcna. Aj tým, že vlastne by ten výskum mal byť založený na aktívnej spolupráci s tvorcami, ako som už spomínala, získavanie spätnej väzby nejakých podnetov. Výstupom by mala byť práve ako keby buď tá metrika, to je jedna vec, aj ako keby prehľad literatúry, nejaké texty, ktoré by mali byť zhutnením výstupom toho, na čo prídeme.
A okrem toho si myslím, že to pre katedru je zase ako keby celkom dobrá príležitosť nielen na podporu medzinárodnej spolupráce, ale načerpať možno aj nejaké ako keby lepšie povedomie o tom, ako vytvoriť študijný program, ktorý bude naozaj možno vzdelávať alebo vychovávať vyučujúci, ktorí budú schopní ustáť to, čo ich v tej praxi naozaj ako keby čaká. Takže to je stručne k tomu projektu, si myslím, že asi zaujímavé. Neviem, či je to doplnené, ale práve, že ten aspekt tej implicitnosti, tej skrytosti, zamlčanosti, že my sme boli šťastne robili o tom skrytom kurikule, ale vlastne sme sa predtým rozprávali o vlastne tej kultúre, v ktorej sa vytvára tá reforma, nejaká tá požiadavka. Možno to by som ešte mal, že tá implicitnosť, akoby my ju budeme skúmať na základe obsahovej analýzy takých troch typov dokumentov. Pôjdeme ako keby po prvej linii, to sú vlastne tzv. Akoby strategické alebo vizionárske dokumenty, národné stratégie rozvoja vzdelanosti alebo podobných vecí. Potom pôjdeme po tej ako keby strednej linke, to sú národné stratégie a kurikulá ako také potom akoby v tomto. S tým, že bude tam zrejme presah aj na nejaké odporúčania, akoby práve pre ten školský vzdelávací program a podobne, že akým spôsobom napríklad tam miera. My si vytvoríme na základe týchto 5 ako keby otázok, o ktorých sme rozprávali, vedomosti, nejaké zručnosti, dajme tomu tá ako keby spoločnosť, potom jednotlivec a tie hodnoty, vždy nejaké analytické sety kategorické, že budeme mať napríklad, ja neviem, ako sa vníma autonómia, ako sa vníma individuum a k tomu si učíme vždy ako keby indikátory, ktoré budeme ako keby v tom texte potom kódovanom hľadať a dávať to dokopy. Pričom cieľom by potom malo byť nielen povedať akoby všeobecné informácie, že naozaj ten vývojový trend smeruje, že sme sa niekde poučili z toho, že nám žiaci sú ako keby takí izolovaní, alebo nie sú schopní sa funkčne zapojiť do chodu spoločnosti alebo spoločenstva, tak teraz sa snažíme saturovať toto, ale poukázať na to ako keby na príklade konkrétnych kategórií, v čom to môžeme vidieť, v čom nám to tam ako keby vyskakuje a v čom je to možno porovnateľné, alebo naopak neporovnateľné s tými okolitými krajinami. Ale to zaujímavé rozmer, presne, že bude potom aj to vysundovanie do akej miery vlastne, či je tam v nejakom bode tej reformy ten explicitný vlastne element, že niekto naozaj začínal s tou myšlienkou nakoniec a nie iba teda toho, že ako to implementovať a teda ako to z tých dát potom ukázať, že sa niečo zmenilo, ale že presne, že začať s tým, že aha, že my už teraz nejaké rozmýšľame, že ten človek, a to je to rozmýšľanie, že bude nejaký od tých 10 rokov, keď prejde tým systémom, možno svet sa zase úplne zmenil, lebo príde zase niečo úplne ďalšia čierna labuť, alebo či, hej, ten nejaký rozmer na nejakého človeka, ktorý do tých mamutov nejakú tú ľudskosť má mať, hej, a potom, že ako k nej pristúpiť. Ak nájdeme explicitné zmienky, o to lepšie. Ja si myslím, že aspoň z tých materiálov, čo sme to posiaľ prešli, tak sa tam pracuje s nejakou koncepciou, ktorá je práve zdôvodním toho, prečo vlastne chceme urobiť toto. Čiže tam si myslím, že akoby nájdeme aj explicitné zmienky, ale keď sme sa bavili s kolegami zo Slovenska, tak oni akoby tým, že tá reforma tam teraz neprebieha, tak tam takto explicitne to naformulované, aspoň neboli si toho vedomí. Takže to budú možno ako keby nejaké rozdiely, práve kvôli tomu, že toto teraz prebieha. My sme si aj na základe toho vlastne akoby vybrali ten segment, ale že ten tým z Univerzity Matia sa bude orientovať práve ako keby na reformy. Hej, akoby v tomto zmysle nielen na Slovensku, ale práve v meritku akoby tej Európskej únie. Jedna poznámka chcem tomu, že ja to považujem za veľmi prospešnú vec, akože toto, čo robíte, lebo vlastne poukážete na to, myslím si, v konečnom dôsledku, že ako ten človek by mal stále stať v centre toho reformného pohybu a optimizmom ma zalieva práve to, že v poslednej dobe aj tej literatúre, ktorú čítam, tak sa čím ďalej tým viacej tá myšlienka tej ľudskosti ako začína zdôrazňovať a ja predpokladám, že ona sa dostane zase akoby pomaličky aj do tých predstav o tom, že kam by tá škola mala tie deti smerovať, teda akým smerom, že tá ľudskosť by sa nemala vytratiť z tej obavy, vo všetkom zlom je niečo dobré. Z tej obavy, z tej umelej inteligencii sa zase začíname uvedomovať, aká je dôležitá tá ľudskosť, tá ľudská stránka toho všetkého. Ale taký príklad chcem uviesť, že existuje česká škola vzdelávacej filozofie, ktorá je veľmi, veľmi ako vyspelá. Radim Baloš napísal na túto tému obrovské množstvo kníh, ktoré vlastne vymedzuje práve, ako vo vzdelávaní a vo výchove možno ponímať osobnosť človeka ako takého. A je pre mňa zaujímavé, že tieto jeho myšlienky sa vôbec neodrážajú v tom, čo sa v Čechách v rámci školskej reformy, čiže akože aj tam idú tým
tým globalizovaným, proste ako tým štandardizovaným postupom. No a preto sa nádejam, že možno, že práve takéto projekty tú myšlienku, že treba sa pozrieť na to aj z toho hľadiska, že toto sme zistili, takéto sú tie implicitné obrazy toho človeka v tých reformách, alebo aj explicitné teda niekedy. A potom aj, teda, ja viem, že vy nebudete ako hodnotiť tie programy, veď to mi je jasné, ale tým, že na to poukážete, vlastne ako vzniká určitý podnet pre reflexiu toho, že či postupujeme tak, ako by sme mali. Už aj to, že ten projekt sa nenazýva explicitná antropológia, je zjavné, ako ten človek sa strátil zo zreteľa, akoby vo všetkých vzdelávacích úsiliach alebo reformách ako takých. Čiže možno, že ja by som bola rada, keby sa ukázalo, že proste u nás to tam je ako keby naozaj vo väčšej miere zastúpené explicitne. Uvidíme, k čomu dospieme, ešte máme trochu času. Otázky. Môžete sa jednu vetu predstaviť a nech sa páči. Otázky. Ja sa spýtam. Michal Šedík, dobrý deň. Mám dve otázky. Jednu by som mal na vás a či sa nejako teda zohľadňuje to, že to je akoby nekonečný proces, to učenie, že v podstate je jasné, že akýkoľvek absolvent školy bude musieť sa neustále učiť vo svojom živote a že to bude nekonečný proces vzdelávania, lebo tá spoločnosť sa tak rýchlo mení, že potom, ak sa nad tým zamyslíme, tak by mali by sme si vedieť stanoviť, že čo chceme ako rozvíjať, čo je to podstatné, aby to bol takýto typ človeka. A potom asi aj nejako odpovedať na to, že či sa to tam nejako objavuje v tej kurikuláre reforme, tak to zadefinované, povedzme, tak ako procesuálne. Objavuje, lebo už niekoľko rokov v rámci aj únie, aj širších platí ten koncept celoživotného vzdelávania. Čiže je jasné, že tie školy, v tomto prípade tie školské systémy, ako sú hierarchicky usporiadané, že sa neočakáva, že majú koniec. Áno, že ako vytvárajú sa rôzne vzdelávacie inštitúcie, ktoré nie sú školské v takom ponímaní, ako ich my chápeme, preto aby poskytli tomu človeku možnosť aj po ukončení toho formálneho vzdelávania v tom informálnom, neformálnom vzdelávaní pokračovať ďalej. Druhá otázka, ale však je, pri tom, čo ste povedali, druhý problém je, že ako celý ten proces tých reforiem je skôr takého toho technokratického charakteru, tak aj tá myšlienka toho ako celoživotného vzdelávania ide skôr o to, že budeš prechádzať z jednej profesie do druhej a musíš sa vzdelávať, aby si tie ďalšie profesie, ktoré máš, zvládol. A málo sa hovorí o tom, že aké sú tvoje ľudské predpoklady preto, aby si tieto veci mohol urobiť, lebo aj tie ľudské predpoklady sú a ich rozvíjanie je ako nekonečný proces, nemôžem povedať, lebo na cintoríne je mnoho ukončených týchto procesov, takže nakoniec tam ako všetci dospejeme, ale z hľadiska je to celoživotný proces. Čiže to nemôže byť tak, že vyjdeš základnú školu a teda už všetky ľudské faktory sú už u teba ako dostatočné a teraz poďme na tie počítače, poďme na tú gramotnosť matematickú a tak ďalej, že aj to je celoživotný proces a toto ako si ešte sa nie dostatočnej miere odzrkadluje v tom koncepte celoživotného vzdelávania. Také, že vlastnosti, akože tá schopnosť riskovať, byť ako tvorivý, že nechá celé ten ako to potom podnecovať v rámci tých jednotlivých krokov. No a druhú otázku, že či bude obsahová analýza dostatočný nástroj, aby ste to... Asi nebude úplne jediný, ako keby k tomu, ale zatiaľ sme na tom tak, že máme vytvorenú ako keby databázu toho, že budeme robiť akoby prehľad literatúry, ktorá proste spĺňa určité aspekty alebo určité požiadavky. Z toho sa vytvorí vždy ako keby, že budeme identifikovať paradigmu, v ktorej sa to pohybuje, čo je nejaký ako keby zásadný výstup. Z tohto sa potom spraví vlastne ako keby taká správa a jedna za jednotlivé krajiny a potom sa spraví sumárna, čo by mala zachytiť ako keby nie to ako tie reformy samotné, ale ako napríklad tie reformy boli hodnotené zo strany odborníkov.
odborných textoch, hej, ako keby v nejakom globálnejšom alebo tom európskom priestore. Potom sa vlastne musí otestovať, či tá metrika, ktorú navrhujeme, je vôbec funkčná. Vieš, ako keby, že pôjde pilotné štúdium, nejak ako by to máme rozplánované na december, aby sme overili, či tie kategórie sedia. Či naozaj ako keby to vôbec môžeme nájsť alebo nie. A my potom pracujeme ako keby s tým, že to, k čomu prídeme, je potom obohatené ešte o prvky, že máme ako keby dohodnuté dotazníky a rozhovory ad jedna dotazníky s vyučujúcimi po celej Európe, riaditeľmi škôl, ale aj zapojenými, ktorí budú na tie otázky odpovedať a napríklad dostanú ako keby zjednodušenú verziu tej matrice a budú hodnotiť, že do akej miery podľa nich sa napríklad toto naplňa, ako keby v tej ich školskej praxi, alebo nie. To je ďalší segment a ten potom finálny, alebo taký ako keby, ktorý považujeme za jeden z najdôležitejších a zároveň najtežšie asi realizovateľný je, že by sme chceli vytvoriť vlastne panel ako keby odborníkov z každej krajiny, ktorú dokážeme akoby skontaktovať k tomu, že by sme vlastne s nimi robili interview, ktoré by už mapovali to, do akej miery oni napríklad pri tvorbe tých vzdelávacích politík zohľadňovali niečo, akým spôsobom o tom uvažovali, či to nejako zdôvodňovali alebo nie. Záleží samozrejme tiež na ochote, ako keby s nimi pracujú. Výsledkom zatiaľ bude niečo a uvidíme, akoby, že či to bude ako dostatočné, alebo prídeme ešte s niečím akoby ďalším, čo bude potrebné možno na vyjasnenie určitých vecí, alebo sa nám ukáže v tom decembri alebo v januári, že tá metrika je nedostatočná, že proste budeme ju musieť ako keby prekopať na novo. Na to je ešte v tom projekte čas, preto je tam ako keby to pilotné štúdium, alebo tá pilotná štúdia na tieto veci. Viete, čo by bolo pre mňa, viete, čo by bolo pre mňa zaujímavé ako teda recipienta alebo čitateľa toho, čo bude výstup, že či existuje nejaká korelácia medzi tým, ako sa táto implicitne alebo explicitne objavujúca sa téma v tých dokumentoch, čo ste analyzovali a pri tých interviu s tými riaditeľmi a učiteľmi, že ako sa odrazí v tom, ako to vidia rodičia. Rodičov tam nemáme úplne zatiaľ, máme ich tam zmienené, že jedna z tých vecí, ktoré chceme sledovať, je vzťah, ako keby učiteľ-žiak a potom vzťah učiteľ-rodič. Do akej miery ako by do tohto vstupuje, ale tam sme ešte úplne neboli, že zatiaľ sa pohybujeme pri tej ako keby rovine že či tí rodičia majú nejakú, či aj tí rodičia majú nejakú implicitnú predstavu o tom, že teda môj Jožko je piatak na základnej škole a čo by som z neho chcela ako mať ako matka napríklad, no ja to zjednodušujem samozrejme, ale že či ako existuje, alebo určite existuje aj tam nejaká implicitná. Nemám vždycky hovorila, že nech si tam pozor na ten neoliberálny vplyv. A neujal. Vzdelanie ako komunita. Otec zase razem holistické. No nemyslím to takto, ale však každý rodič má nejakú predstavu o tom, aj keď len, že akú profesiu bude to dieťa vykonávať a tam už odzrkadluje to, že... Určite by to bolo zaujímavé zahrnúť do toho, sme to predstavili, lebo je zase náročné získať prístup k tým rodičom, ktorí sú ochotní akoby o tomto rozprávať, ale možno by to mohlo ísť na základe skúsenosti tých rodičov cez tie, ako je u nás EduPage, alebo niečo, kde rodičia sa vyjadrujú. Ale to bola len taká poznámka, to neberte ako... Ale zaujímavý nápad na to zohľadnenie, ako keby toho, že či tí rodičia tiež očakávajú, že to dieťa vyjde z toho vzdelávacieho systému nielen ako naučené, ale aj nejako formované ako človek, ako ľudská bytosť s týmto. Nech sa páči? Ja som teda Katarína Valčíková z pedagogickej fakulty, z katedry B, ešte tam teda pôsobil a ja mám veľmi fandím, mi sa to strašne páči. Žiadne nové termíny prosím nedávajú, lebo moja dobre, že jak to chcete stihnúť do toho 27. že mi to príde strašne huge a moja otázka je, že aký veľký je ten UNT tým, o ktorom ste hovorili. No, že 4 ľudia, akoby v podstate, ale my máme tie úlohy rozdelené podľa ako keby tých členských krajín. Čiže keby sme to zobrali dokopy, tak dajme tomu, že nejakých 10-15 ľudí by sa nazbieralo, ktorí ako keby budú tvoriť celý ten projekt. Najviac ako keby sú tí ľudia dimenzovaní na jednotlivé úlohy v tom projekte. Máme jadro, ale máme zároveň ako keby možnosť vždy zobrať odborníkov z tej ktorej univerzity alebo z tej ktorej oblasti, ktorí participujú napríklad na jednej z tých úloh. A je to akoby obrovská ako keby úloha, je to veľký korpus, ale preto to vyžaduje ako keby presne nejaký time management, že tie veci sa musia nejakým spôsobom stíhať. My sme sa snažili nemať akoby veľké ciele, aspoň, alebo ja si tam myslím, že máme primerané ciele, čo sa týka publikačnej činnosti,
spoločnosti, že nejdeme do žiadnej monografie alebo do niečoho, že našim cieľom je skôr ten proces, akože tej analýzy. To nám hrozne pomáha to, že máme partnera z Slovenska, ktorý túto tému má už viac menej ako keby v svojom regióne spracovanú, takže my vieme vychádzať aj z jeho overenej praxe, akoby čo funguje, čo nefunguje. A druhá vec, ktorá je super, že keby sme nemali toho belgického partnera, ktorý má kontakt na sieť tých škôl, my by sme mali obrovský problém, ako vlastne zozbierať tie dáta, ako zabezpečiť, že budú riaditeľia stredných a základných škôl ochotní na niečom takomto participovať. Čiže minimálne ale cez toho partnera toto je zase ako keby vyriešené, takže to nám tiež ako keby dosť uľahčí tú vec. A naviac akoby tým, že tú tému tí partneri aj z Chorvátska, aj zo Slovenska spracovávajú dlhodobejšie, tak majú napríklad kontakty na rôznych bývalých ministrov a podobne, čo nám zase vytvára určitý kredit, keď my budeme chcieť kontaktovať niekoho tu, že naozaj akoby v tomto smere je to pre nás aj celkom príležitosť, ako vlastne tú tému rozvíjať aj u nás na pracovisku a poučiť sa proste, alebo naučiť sa veľa vecí z niečoho, čo už je overené a funkčné. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ja by som mal otázku. Keby to mala byť otázka, nehovorím, že hodnotová, ale viacej to na tej normatívnej sféry, že nemusíme sa teda v rámci toho projektu sa zužujeme na priestor Európskej únie, ale môžete ísť aj ponad ňu. Čo pre vás z vašej praxe by vám prišli nejaké príklady nejakej dobrej praxe zo zahraničia, kde podľa vás, a teda tam je tá normatíva, že majú to chápanie toho človeka explicitne pomenované a nielen, že s tým explicitne pracujú, ale že ešte sa vám zdá aj, že je to dobrá predstava o tom človeku. Napríklad, že tá ľudskosť sa tam učí dobre. No, na túto otázku neviem celkom uspokojivo odpovedať, lebo nikdy som neskúmal, že či tento fenomén sa tam nejako explicitne v tých objavuje. Ale čo badám, že kedy sú tie školské systémy funkčné z toho hľadiska, že uspokojujú potreby tej spoločnosti na jednej strane a na druhej strane tých, ktorí do tej školy chodia. A zistil som, a to nie je môj objav, to je všeobecne známe, že ak si vytipujete, čo si myslíte, že sú úspešné, to sú tieto, a teraz ich akože porovnáte, tak zistíte, že oni sú niekedy od seba dokonca diametrálne odlišné. Že napríklad takou veľmi úspešnou krajinou v oblasti vzdelávania je Singapur, ako azijská krajina, ktorá má úplne inú kultúru, ako je európska kultúra, ale sú veľmi úspešní. A potom je to ako spomínané Fínsko, ale napríklad aj Estónsko, napríklad z tých postkomunistických krajín, celkom sa im podarilo proste ako nabehnúť na tú reformnú vlnu, že zefektívnili tú svoju školu. Ale na to chcem poukázať, že tá škola je, ten úspech tej školy je vo veľkej miere determinovaný tou kultúrnou nejakým milieu, kde ona pôsobí. To znamená, že neexistuje také, že idem sa pozrieť, to naši ministri rady robili, volakedy, že idem na 3 dni do Singapúru, tam mi ukážu 4 školy a teraz sa vrátim a my to budeme robiť ako v Singapúre. Lebo to tu nebude fungovať, lebo do tých škôl nechodia Singapúrčania, ale Slováci. A toto napríklad bolo, že fínske, to je proste ako pre nás, už sa to aj presítilo, proste ako stále sme chceli mať to fínske školstvo a my sme si mysleli, že keď sa tam pôjde ministerka pozrieť a potom povie, že toto videla, takto to chce, že to sa aj uskutoční. Ale tá vaša otázka teraz smeruje k tomu, že neviem to takto, možno, že keby som to začala to skúmať, nikdy som to neskúmal z toho pohľadu, či explicitne je to tam niekde uvedené, ale myslím si osobne, že ak existuje spoločnosť alebo štát, ktorý má konsenzuálne zadefinovaný verejný záujem, tak predsa ako v tej definícii toho verejného záujmu musí mať uvedené, že teda akého občana, teda akého človeka my chceme, aby tu bol. A keďže je to verejný záujem, tak je to niečo, čo je akoby trvalé, to znamená, že to nie je pre aktuálnu. Takže tam musí byť nejako definované, alebo vymedzené, alebo určené, hoci len teda implicitne, alebo medzi riadkami, že čo my očakávame od toho, kto sa
zúčastní toho vzdelávacieho procesu. By som to možno doplnil, že ten smer je, ako to moja otázka išla, mám teda doplnený, že je nejaká krajina, kde badáte, že v rámci tej formulácie toho verejného záujmu by tam napríklad v tom kontexte AI a tej umelej inteligencie bolo povedané, že ale stále toto budeme používať ako nástroj, ktorý my aj cez jeho použitie chceme v tých deťoch, žiakoch, študentoch stále formovať tú ľudskosť. Ale áno, ako aj to spomínané fínske školstvo. Napríklad, zase taký zaujímavý príklad uvediem, že Fíni sa ako na začiatku milénia objavili ako taká kométa. Proste ako dvakrát za sebou boli prví v tých PISA testoch. Oni sa na tom chvíľku ako viezli na tej mlne, dokonca vytvorili aj priemysel, ktorý exportoval tie výsledky toho fínskeho zázraku, sa to volalo. A oni sa na tej vlne viezli a oni išli tak ďaleko, že potom povedali v tej technizácii, že naši žiaci sa už nebudú na základnej škole učiť ručne písať, ale budú sa učiť na počítači. A po pár rokoch, to je to, čo nám tam poukazuje, sa vrátili naspäť k tomu, čiže to je to, že oni reflektujú to, že toto síce ako ten veľký zamestnávateľ v úvodzovkách vyžaduje, ale vidíme, že to nie je prospešné pre naše deti. A to znamená, že dokážeme urobiť aj krok späť preto, aby to bolo vhodné pre to, čo my u tých detí chceme rozvíjať. Čiže napríklad, áno. A dokonca ja som presvedčený o tom, že aj ten Singapur takto funguje, že chcú ponechať to, čo je tá ľudskosť. Len ich kultúrna predstava o tom je diametrálne odlišná od tej našej a preto aj tie metódy, ktoré oni v škole používajú, sú diametrálne odlišné. Nám sa niekedy môžu zdať dokonca, že sú také akoby také prudské, také akoby, ale to vyplýva z tej kultúry, lebo keď sa na to pozriete a zistíte, profesor Púpala tam ako v týchto azijských krajinách stále ešte pôsobí a on mi ukazoval taký jeden svoj aj príspevok, ktorý ja tu mal, že tie deti v tej škole sú šťastné. Čiže ako, nemôžeme sa na to pozerať pohľadom Európana, ale tí, ktorí tam proste ako chodia a ako to oni vnímajú tú školu ako takú. A to vždy závisí od toho, že ako spoločnosť vníma hodnotu vzdelania. My máme problém v tom, že v našej spoločnosti, to si musím povedať otvorene, ako vzdelanie má cenu, ale má veľmi nízku hodnotu. Cena znamená, že mám tituly, áno, že proste ako, ale ako v skutočnosti nikto neskúma, že čo sa za tým ako skrýva, že aké sú moje hodnoty, aká je moja múdrosť, do akej miery, ale podstatné sú tie vonkajšie prejavy toho, že na dvere si môžem napísať, že inžinier alebo profesor. Áno, že to je to podstatné a nie to, čo sa za tým reálne skrýva. By som mohol možno skúsiť takú hlúpu otázku, ak tiež sa mňa opýta toľkrát to... Prepáčte, hlúpe otázky neexistujú, iba odpovede hlúpe. Dobre, prepáčte. Ešte ste nepočuli otázku. Áno. To môže byť tá čierna hlava. Je to niečo, čo sa mňa opýtalo veľa ľudí, aj z mojich rodinných príslušníkov, a je to presne o tej hodnote vzdelania. Presne, keď sa pozrieme na či už tú komunistickú Čínu alebo Trumpovú Ameriku, je to niečo, čo si môžeme pozrieť, že to vzdelanie je nebezpečné podľa nich. To kritické myslenie, to myslenie, ktoré vy hovoríte, to je niečo, čo by oni nechceli možno zakomponovať do ich vzdelávacieho edukácie, do ich kurikulum v zásade. A presne to sa chcem opýtať, že ako by ste riešili napríklad tomu, keby, nechcem vraviť, že sú to naši politici, ale poviem, sú to aj naši politici, ktorí by boli jasne proti týmto myšlienkám, ktorí by proti týmto reformátom si uvedomujú, že v momente, keď tí ľudia začnú myslieť, keď budú viacej než nejakí jednorozmerní ľudia, tak budú zároveň proti ním? No, návratový most. Ako, to nie je návrat minulosti, bohužiaľ, lebo ako sme svedkami toho, že veda stráca svoju spoločenskú prestíž a dnes proste ako to, čo aj vidíme v Spojených štátoch amerických, že vlastne tá súčasná vláda
reprezentovaná tým prezidentom, vlastne akoby programovo sa snaží utlmiť rozvojové programy, vedecké výskumné programy univerzít tým, že ich oseká teda ten rozpočet. NASA má výrazne osekaný ten rozpočet. Vidíme, že tam je minister zdravotníctva, ktorý je presvedčený o tom, že treba piť okenu, aby ste mali čistú krv, proste aby neboli... Čiže vidíte, že je tu určitá miera akoby nedôvery v inštitúcie a jednou z toho inštitúcie je aj ako škola, vzdelanosť ako taká a veda. A nemusím hovoriť, že ako sa to prejavuje u nás, akože niekto pred 15 rokmi povedal, že kto tu bude splnomocnencom vlády pre riešenie covidovej pandémie, tak by som povedal, že toto proste ako naozaj to už ani sci-fi románe nemôže proste byť, je to tu. A žijeme s tým, naučili sme sa s tým žiť. Čiže áno, máte pravdu, je tu určitá hrozba tohoto a ešte inú hrozbu chcem povedať, ktorá tu je a my ste na ňu tak implicitne poukázali, že v Číne sa neboja toho, že ľudia budú vzdelaní. Len oni vzdelanosť tých ľudí chcú mať pod kontrolou. Čínska komunistická strana nespochybňuje vedu. Niektorí z našich ministrov by nemohli byť členmi ústredného výboru komunistickej strany Číny. A tu ja vidím tú hrozbu, že vlastne krajina, ktorá je stavaná, jej rozvoj stavaný na vedeckých základoch, ale nie na demokratických, a my si začíname voliť ľudí, ktorí spochybňujú tú vedu, že nakoniec v tomto súboji civilizácií my môžeme byť tí, ktorí nakoniec toto súperenie, nechcem povedať, že boj, ale ako prehráme. Lebo sami nedokážeme proste si uvedomovať, že to, čo robíme, nie je v náš prospech, ale v náš neprospech. Ako tí, ktorí sú a teraz myslím vedecky, skúmajú možné kolapsy civilizácií, tak hovoria o tom, že väčšina civilizácií skolabovala na tom, čo ju prinieslo na vrchol. Takže na toto si musíme dávať aj my pozor. Neviem, či som odpovedal na otázku v dostatočnej miere, ale toto ja vnímam ako dosť vážny problém. Mňa to napadlo, že keby sme to dali na kontext ako keby nášho štátneho vzdelávacieho programu, takou ako keby ukážkovou témou podľa mňa snahy o ideologizáciu nášho vzdelávacieho systému je téma vzťahovej a sexuálnej výchovy. Nie sú iné ako keby motívy, prečo sexuálnu výchovu alebo vzťahovú výchovu nemať na školách, než proste tlak napríklad cirkvi alebo proste podobných vecí. Pričom keby sa tá učebnica alebo čokoľvek, čo by bol ten predmet alebo ten štandard nevolal sexuálna výchova, ale vzťahová výchova, bolo by to oveľa jednoduchšie. Ale čo chcem tým povedať, že napriek ako keby všetkým tým kritickým odozvám a hlasom, ktoré proste sú a tomu, že minister musí čeliť návšteve konferencie biskupov Slovenska, ktorí chcú rozhodčaní, alebo podobné veci, v tejto kurikulárnej reforme je to vzťahová sexuálna výchova zastúpená oveľa väčšej miere, než bolo v tých predchádzajúcich. A je pekne ako keby rozpustená nielen do vzdelávacej oblasti človeka a spoločnosť, kde sa to deje na báze ako keby vzdelávania o nejakých hraniciach vo vzťahu bezpečnosti, prevencii sexuálneho zdravia, podobných proste veci, tak potom do vzdelávacej oblasti človeka príroda, cez biológiu a cez podobné veci. Ja som pozerala tiež, ako by dostať sem do rúk pár učebníc vzťahovej a sexuálnej výchovy pre prvý cyklus. A ako mne to prišlo úplne jedna z nich, ostatné boli hrozné, ale jedna z nich bola naozaj veľmi pekne spracovaná, že bola úplne v primeranej miere veku tých detí spravená tak, aby porozumeli tomu, čo sú nejaké vôbec hranice. Že nie všetko je ako keby dovolené, že nemusí byť dieťa, ktoré znáša všetko. A prišlo mi to, že naozaj ako keby v tej praxi to funguje, dostalo sa to do reformy, zrejme dúfame sa to pretaví aj do tej praxe a tie deti sa tomu budú ako keby učiť. A ten tlak môže byť nejaký, ale my tu vždy máme aj ako keby ten systém protivák, ktorý je dôležitý, že teraz vidíme, že dojde zrejme k revízii štátneho vzdelávacieho programu. Na to budú participovať zase ako keby viacerí aktéri, nebude to len ministerstvo, budú to aj nejaké zrejme mimovládne organizácie alebo neziskové organizácie. Takže ako keby určite to riziko je, ale zakiaľ sa pohybujeme v tej demokratickej spoločnosti, máme stále priestor, ako s tým pracovať, ako nejakým spôsobom stále stočiť tú diskusiu, možno práve na to odborné merito veci.
A vždy mi príde úplne, fakt ako na tej sexuálnej chronitúre najabsurdne, že stačilo by zmeniť slovíčko. A nikto by s tým vo väčšej miere, no možno by sa neobnášal, vo väčšej miere by s tým nikto nemali problém. A naviac, ako keby predsa tieto vzdelávacie štandardy, ktoré sa týka napríklad prevencie duchovných chorôb alebo podobných vecí, sú v kurikule dlhodobo. Áno, ako keby to odjak živa, tak povedia za mnou. Ako by to není žiadna novinka, hej? Ako by len sa tam vždycky mení ako buď ten spôsob, alebo sa niečo ešte dodá. Ale to som si chcela povedať, že aby sme neboli možno úplne takí skeptickí, že zatiaľ ako stále môže byť horšie, ale stále ako ešte nie je až tak úplne hrozné. Čo neznamená, že sa to ako rýchlo nezmení, ale zatiaľ. Netreba protestovať. Treba určite protestovať, ale niečo Čakať, keď to také robia, beznádeje. neprotestujú, kým ešte na rúbu tie strany. Nie, treba určite ako keby byť aktívny, dávať najavo svoj nesúhlas, ale ten súhlas musí byť hnaný nejakou nádejou a nie beznádejou. To je podľa mňa ako keby zásadný rozdiel, že keď sa už ocitneme tam, kde už ako keby žiadnu nádej nemáme, tak potom aj tie protesty môžu nadobúdať rôznu podobu, rôznu formu a zrejme bezútešne. To si myslím, že je základný rozdiel. Že sme vyčerpali čas, ale nie tému. A tým pádom si myslím, na tento záver s nádejou, by sme to mohli ukončiť, takže by som ešte raz chcel poďakovať pánu profesorovi Porubskému, že prišiel medzi nás a ďakujem veľmi pekne. Neviem, že to bolo len prvé z viacerých takýchto stretnutí, ktoré budeme k tejto téme mať. Tiež moje kolegyne... Budeme rádi, ako príjmete pozvania. Ďakujem pekne. Moje kolegyne doktorke Kováčovej, ďakujem veľmi pekne.